Dlho očakávané video je konečne tu a idem vám dnes ukázať, čo používam na vlasy, aby som ich mala takéto krásne lesklé. Pravda, že si najprv namočím vlasy a potom použijem tento šampón od Color Wow. Tento šampón je obzvlášť určený pre farbené vlasy, ale kľudne ho môžete používať, aj keď nafarbené vlasy nemáte, ako napríklad ja. A taktiež pomáha obmedziť vypadávanie vlasov. Po šampóne si nanesiem aj tento kondicionér, taktiež od značky Color Wow. Táto hydratačná maska zanechá vaše vlasy jemné a vyživené. A je vhodná pre všetky typy vlasov. Masku si nanesem na celé vlasy a nechám ju pôsobiť 3 až 5 minút. A potom to už len opláchnem. Vlasy si potom už len vyfenujem a ožehlím. A ešte pre väčší lesk použijem tento sprej. Dodáva vlasom intenzívny lesk a krásne ich prežiari. A ešte plus vaše vlasy nemastí a nevysušuje. Kľudne ho môžete použiť hneď po vyfenovaní alebo až potom, keď si vlasy nastajlujete.